Čaute. Dnes vám trošku predstavím vo videjku moju výbavu, ktorú používam najčastejšie pri natáčaní, lebo Orvex je momentálne bez navijaku, takže sme doma. A častokrát vás to zaujíma vo videách, s čím natáčam. Začneme kamerou GoPro Hero 8. Nesklamala ma ešte za ten rok, čo ju používam. Asi dvakrát alebo trikrát som musel vybrať baterku, lebo zamrzla, ale to sa stáva pri týchto kamerách. Nosím ju v takom silikónovom ochrannom púzdre. Ďalej som si kúpil takúto neoriginálnu výbavu na GoPro a na iné kamery akčné. Toto mám na hruď uchytenie. Toto som ešte nepoužil. Najviac používam telovku. Takáto selfie tyč kratšia. Položím ho si kde. Tuto som tiež ešte nepoužíval, lebo mám ešte inú. Kúpem ho skôr. Bol tu k tomu ešte aj plavák, v traktore mám ešte také uchytenie na sklo s prísavkou. Náhradnú baterku a handričku, to je u mňa základ. Toto keď nemám, som nervózny, lebo stále kontrolujem predné sklo a utieram ho, aby tam nebola žiadna špina. Ďalej som si vyrobil takýto držak, ktorý používam pri natáčaní hlavne zvonku na traktore. Je to obyčajný magnet z repraku a na ňom je prilepený tou páskou držiak na kameru. Takže mením to len takto. Všade som si vyrobil aj na čelovku. Tu sa kamera šroubuje, ja som si to takisto nalepil, ten držiak. Aj na takúto selfie tyč som si nalepil držiak na kameru. Vyrobil som si to sám. Celé to uchytenie, lebo nemám čas stále odšrobovať kameru a prehadzovať si ju, takže takto jednoducho si to prehadzujem. Takýto statív vysoký, ten sa dá rozložiť. Tu mám takisto šrobu, z toho robím na sklade väčšinou tie timelapsy, kde je to všetko zrýchlené. To by bola kamera. A ďalej je tu dron, ktorý už v poslednom čase nepoužívam, lebo nemám na ňo čas. DJI Mavic Mini. Najmenší dron má len 249 gramov. Už od 250 gramov je tam potrebné nejaké povolenie na lietanie a možno licencie. Má to 3 batérie, čo je super, lebo zhruba jeden let vydrží 20 až 25 minút. Takže takto to mám cez hodinu lietania. Preto som si kúpil tento set s 3 batériami. Natáčam v kvalite Full HD 60 snímkov za sekundu. Dron sa ovláda cez takýto joystick. Napojí sa na neho telefón a cez aplikáciu potom ovládanie je jednoduché. Dron si drží stále svoje miesto a len ďalšia vecička, ktorú som si kúpil, je takýto gimbal. Pri natáčaní v lese ho nepoužívam. Kúpil som si ho len tak, lebo bol za dobrú akciovú cenu cez Vianoce. A tu musím celú kameru odpojiť, dať ju dolu z púzdra a takýmto systémom ju tam pripevniť, takže to je dosť zdlhavé.
Je to na všetky akčné kamery. Myslím, že 9 tam už nevôjde, GoPro ani 10. Takisto je k tomu taká šrobovacia trojnožka. No a je to taký joystick, s tým sa dá nastaviť smer do jednej, do druhej strany, hore, dole a 4 mody. Funguje nejako takto. Mne to pripomína sliepku. Ale pri tých pomalých pohyboch je to... Tak, kamer. Nepohne sa tá kamera ani o milimetr. Takže to by bolo všetko z mojej výbavy. No a teraz, v čom strihám? Strihám v obyčajnom telefóne, z ktorého práve aj teraz nahrávam video. A všetky zábery z GoPročky prenášam do počítača a z počítača potom ich prenášam do telefónu. V telefóne mám program alebo aplikáciu, ktorá je úplne zdarma. A v tej aplikácii strihám všetky moje videá, ktoré vidíte. No a strih robím v tomto telefóne. Aj toto videjko, na ktoré sa práve pozeráte, som strihal v tomto telefóne. Používam ho len na strih, takže je stále doma tento telefón. No a všetko strihám v tejto aplikácii UCAT Video Editor. Takto vyzerá aplikácia znútra. Tu mám už jeden návrh, ktorý je dokončený. Video je už zostrihané. Práve sa mi nahráva na YouTube. No a všetky klipy sem nahadzujem. Tu mám napríklad teraz video, ktoré som natáčal. Ale z takýchto klipov krátkych, ktoré natočím počas celého dňa, sa stvorí to video. Ja ho zostriham, nahádžem tam hudbu, nahádžem tam nejaké efekty, prechody cez tie videá. Všetky videá natáčam v Full HD a 60 snímok za sekundu. Mám nastavenú na kamere, aj pri drone, aj pri GoPro. A takisto pri strihaní videa používam túto kvalitu Full HD 60 snímok za sekundu. Tuto v tomto, tejto aplikácii sa dá nastaviť aj 50, aj 30 snímok za sekundu. Takisto kvalita videa. Ale ja používam 60 a Full HD. Takže toľko z dnešného videjka. Keď vás niečo zaujíma, kľudne sa opýtajte. V komentároch vám odpoviem. Bol to len taký základ, ako som spomínal už druhýkrát, všetky linky aj od dronu, aj od kamery, aj od mojej výbavy nájdete v popise dolu pod videom, kde sa môžete dočítať o tých produktoch viacej. A ja vám ďakujem za sledovanie týmto. Lúčim sa s vami a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.